Rozhlas a televízia Slovenska uvádza Ferda. Už prichádza Ferdo, náš priateľ Ferdo, náš kamarád. Ferdo všetko zvláda, triky ovláda, nezvyčajná. A keď sa rozhrúdzi, ocitneš tak vec, on ti príde na pomoc. S ním očakávaj všetko, iba nudu nie, je čas šibastiel a dobrodružstiel, plný tajomstiel, a chceš, pridaj sa k nám. Výlet do Talianska. Ferdo to srandu neskazí, na to sú jasné dôkazy. Ďalší príbeh porozprávaj. Pozerajte, deti. Je nedeľné ráno, prekrásny letný deň skorého leta v údolí chrobákov. Pani Motýlová si vyletela na krátku vychádzku a náš pavúk si pochrapkáva vo vlastnoručne upletenej sieti. Ako sme už povedali, je nedeľa a v nedeľu sa nelovia muchy. Len tak sa vylihuje a pochrapkáva, a to poriadne nahlas. Na prízemí leží cvrček na ležadle, vytvarovanom pre jeho telo. Aj on si užíva ticho. Nie, celkom nie, pretože má zapnuté rádio. I keď iba na slúchadlá, a to robí taký rachot, že prehluší aj pavúkovo hlasné chrápanie. O kúsok ďalej sa uvelebil všetkožrút. Podľa hesla rád sa hostím bez starostí si urobil malú hostinu. Nabalil si obložené chlebíky a žemle a jedol a jedol a jedol. Hoď nám kúsoček! Nebuď lakomec! Máš toho dosť! Budem tvoj host! No prosím, objavil sa aj náš Ferdo. Rozhodol sa, že popolieva kapustu a mladé rastlinky vo svojej záhradke. Zrazu zostal stáť ako prikutý. Hoci bolo leto, pred ním stál strom, na ktorom nebolo ani jediného zeleného lístočka. Hádam je smedný, pomyslel si, ale čo poviete na toto? No. To nie je možné. Ako to, že doteraz bol suchý? Možno bol vo vode urýchľovač rastu. Keď ňucháč videl, ako všetko žrút papká, rozhodol sa, že si aj on vyhrabe kosť, ktorú si ukryl pre prípad núdze. A hlad je taký prípad, nie? A mamička Ploštica ide so svojimi deťmi na prechádzku. Tak, detičky, nakrémujeme hlavičky, nebudete červené, lúčmi slnka spálené. O niečo ďalej, blízko lesa, vidíme koníka, ako si stavia prekážkovú dráhu. Rád by sa zúčastnil na konských dostihoch, tak chce trénovať. Mňa už toho rozhodí. Aha, pomôcť, vlákno sa mi zasekne. Aj môj Walkman stratil takt. Aha. Úplne mi prestalo chutiť. Aj, hrozné, nemožné, strašné. Super, to je asi nový ucholačí diskorytmus, nie? A raz, a raz, a raz, a raz, a raz, a raz, a dobre. Výborne, veľmi dobre, pekne a hlasno, hlasnejšie. To je ničenie životného prostredia. Hopsa. Hej, stojte, stojte, nepočuli ste? Ja jeho trávu, je tu šmikľavo. Stojte, nevidíte, že tu ležím? Ja som nejaká podložka, tak prestaňte. Aha, zlomili mi dirigentskú paličku. To sú barbari, a nie muzikanti. No, konečne je tu ticho.
Nepadol si na hlavu, truhlík, že zavčas rána tu robíš taký rachot? Čo ti to napadlo motať sa s takou kapelou? Ešte som ti to nepovedal. No, videl som Michaela Jacksona a tak som sa rozhodol, že sa aj ja dám na umeleckú hudobnú dráhu. Umeleckú dráhu? Ale toto by som ja nazval púť buchotu a rachotu. O, prestaň! Ešte ťa prejde smiech. A vôbec, ešte som sa nerozhodol, či budem spevák, alebo tanečník. Čo je to? No tak toto je naozaj vydarené nedeľné ráno. Možno tá hudba koníka dojala a pláče. Nedokážem to, ja to nikdy nedokážem. Som neschopný. Nikdy sa nenaučím preskakovať prekážky. Raz mi zlyhajú predné nohy, potom zadné a nakoniec padnem. Na nič sa nehodím, iba do záprahu ako taký slova. Tak vyskúšaj drezúru. A chod do cirkusu. Nevzdávaj sa. Ja ti predvediem, ako sa skáče. Najdôležitejší je rozbeh. A teraz pozor. A je to. Videl si? No ten ale teraz dostal. Znova sa všetko spriahlo proti mne. Ja to už dlhšie nevydržím. S údivom na ňoho všetci radia, s počudovaním krútia hlavou. Čo sa stalo? Nič. Len truhlík zas ďalší strašný sen prekonal. Zasa mal zlý sen, ale taký potom vraj trpia s tihomamom. No jasné, to preto, že videl toľko hororov. Videli ste, ako ľahko sa mu to stane? Ako sa to vlastne volá? Odborne sa to nazýva trauma, to znamená duševný otras. No, všetko sa mi otrasie. Pozor, pozor! Oznam lesnolúčnej pozorovacej centrály. Blíži sa sem poštár s expresnou zásielkou z juhovýchodu. Potrebujeme ďalekohľad. Naberá smer na severovýchod. To môže byť slečna Gwendolína. Poštár je tu. I keď to nie je list ako blesk, stihneme všetko včas priniesť. Dobre, že ste doma, ctená madam. Mám pre vás telegram, hneď vám ho dám. Telegram? Pre mňa? Od koho je? Pán poštár, ďakujem. Milá Gwendy, pozývam ťa aj s priateľmi na návštevu do Talianska. Hurá! Hurá! Do Talianska k sestrnici Franceske. Musím to povedať Ferdovi. Sisino, Cinzano. Pozor, pozor! Gwendolína letí k nám. Isto niečo nové má, bol u nej poštár. Sisino, Cinzano. Aha, dostala som telegram. Telegram? Moja sestrnica Franceska nás všetkých pozýva do Talianska. Do Talianska? A kde je to? Nie je to v Ríme? Nie, pri Ríme je Jamajka. Taliansko je na južnom pole. Nemôže byť na južnom pole. Tam žijú tučniaky. Aha. Pohľadáme na globus. Ak niekto niečo nevie, ja mu to poviem. No kde je to? Ukáž nám. Zvedavý som. Myslím, že je to tu. Nemáš pravdu, tak nemyslí, jasné? Tu majú isto veľké kotlety a je tam krásne. Rozkrútime ho a zbadáme ho. Počkaj, stoj. Je to tuto. Ale prestaňte, nemáte o ňom ani potuchy. Taliansko pripomína čižmu, nemožno si ho popliesť. Čo sem pletieš, čižmu? No, keď si Talian zoderie čižmu, obuvník mu zaspieva Osol si mi, ovšak? Hlúposť. Podobá sa na čižmu a preto ho volajú Čižma Európy. No prosím, a máte aj prednášku. Čo keby sme ťa volali profesor Ferdo? A viete, že v Taliansku volajú nás pán Božkové kravičky? Jednoducho Mária? Dobre, ako sa tam dostaneme? Navrhujem vrtuľník Chrobáko Bzuko Air. No tak, rýchlo nastúpte. Tu sme. Prečo nemôžem ísť s vami? Naučil by som sa erčať po taliansky. Domáce zvieratka sú ako spolubatožina, na to si priveľký. Ale to je porušovanie rovnoprávnosti koníkov. Nerečni a šetri si sily na cestu. Tvári sa kyslo ako taliansky citrón. Jo. Hej, počkajte. Veď ma počkajte, schovám sa aj pod sedadlo. Nie som až taký veľký. Nezabudnite, pes je najlepší priateľ chrobáka. Najlepší. Čo sa tak pozrieš?
pozeráte. Pomôžte mi. Prehovoril si ma, poď. Otvora. Ďakujem, priatelia, bolo to v poslednej chvíli. Dúfam, že na hranici s tebou nebudú opletačky, či nemáš besnotu. Správaj sa slušne a na nikoho nebreš, dobre? Buď rád, že nejdeme do Číny, tam robia z obsov húspeninu so šikmými očami. Zo mňa nie, ja som veľmi tvrdý. Bež, koníček, utekaj! Nesmieme zmeškať! Vy ty si ako balón, iba že ťažký. Starý húndroš. Pousádzajte sa, prosím. Nie je to náhodou tá istá kraxňa, ktorou sme raz boli na takom nútenom výlete? Ak sa vám nepáči moje vybavenie, tak lete na lietajúcom koberci, alebo zostaňte doma. Stroje sú staré a hrkocú, obsluha je zlá a ak si aj platíme, ešte nám aj vynadajú. Nefrfot, zasadni si. Buď ticho. Pripútajte sa, prosím, o chvíľu štartujeme. Počujete, ako hrkoce, to je písací stroj a nie lietadlo. Ctení pasažieri, želáme vám príjemný let na Bzuko Air Italia. Držte sa, prosím, pevne. Toto bol podľa teba hladký štart? Veď sa vzniesol hore tak ťažko, ako v rece zemiakov. Prihovára sa vám kapitán. Letíme ponad pohorie Alpy a to, čo počujete, je jodlovanie. Vidíš, Milka, turisti, šťastný let! Po šťastnom prelete ponad Alpy sa naše priatelia zoznámili s niečím, čo ešte nikdy nevideli. S morom. Úžasné, však toľko vody naraz nikde u nás nie. Čo je na tom úžasné? Neznášam ani vodu vo vetre. To, čo nazývate toľko vody naraz, sa volá more, il mare. Už chápem, prečo sa Titanic potopil. V toľkej vode bol osamelý. A teraz sa prosím poriadne držte. Tebe je hej, máš 4 ruky. Nasleduje malá umelecká ukážka lietania. Len sa ma dobre držte, milá Gwendolina. To je hrozné umenie. Padneme na zem a skončíme ako placka. Ak sa nám niečo stane, aspoň v nebi budeme spolu. A teraz vodné lietadlo. Jaj! Stačilo! Nie, nie, nie. Ja neviem plávať! Prestaňte, prestaňte! Pomoc, nevládzem, ja už spadnem. Nepadaj, drž ma. Teraz vám predvediem haváriu a potom pristaneme tam, kde máme. Už bolo dosť tých vašich akrobácií. Slečne, nevoľno. Nič sa vám nemôže stať, ale nie som si istý. Padáky nájdete pod sedadlami. Toto je lietadlo? Ja skáčem. Už letím. Letím za vami. Ak z neba padajú psi, počasie sa vydarí. Tento padáčik nie je pre mňa. Radšej sa spoľahnem na vlastné vlákno. Aspoň viem, na čom som. Musím uznať, že lietanie s touto vesičkou je zábavné. Aj keď začiatok cesty nebol taký vzrušujúci, záver je výborný. Keby som bola vedela, čo nás čaká, tak by som radšej cestovala vlakom. No, tak, priatelia, o chvíľu sme na zemi. Vystrčte podvozky. Ohoho, meké pristátie. Keď máš tie tukové vankúše, no konečne sme na zemi a sme tu všetci. Všetci. Pozor! Au. Haf, haf, totiž hif, hif, hef, hef. Neviete, ako sa breše po taliansky zozadu? Ani tak nie. Fantastiko. Čo je toto fantastiko? Podľa mňa taliansky pekné mesto. A čo znamená po taliansky pizza? Makaróny! Pozrite sa na ten čudný čln.
A ten muž vesluje a spieva a má iba jednu palicu. To je gondola, gondolier. Oh, už sme tu. Oh, čau, Gwendolina. Dúfam, že sa najprv najeme. Vítajte v Benátkach. Har, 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 har. Ďakujeme za pozvanie. O, mohol to ma teší. A ja tak som rada. Tak to sú teda tí tvoji priatelia, o ktorých si mi toľko písala, čo? Mravec Ferdo, šarmantný a na mravca aj dosť inteligentný mladík, ktorému som dovolila, aby mi dvoril. Toto všetko žerú a cvrček a to je ňucháč, strážny ospalý pes. Prego, amigos, najprv vám ukážem Benátky a paláco. Avanti, avanti. No tak poďte. A čo som ja, vodný pavúk? Ja som strašne hladný. My, Taliani, sme prastarý národ z multokultúra. Máme veľa básnikov, maliarov a hudobníkov. Benátky sú mesto lagún a stoja na vode. Máme veľa ostrovov a tie spája veľa mostov. Aby sa lode nezrazili, gondolieri spievajú. Toto je najväčší kanál a volá sa Canale Grande. Pretože je tu veľa vody, kanály sú stále plné, ale najplnšie sú, keď je u nás na kanáloch karneval. Veľa mostov, ja som videl dva. A kde? To je kostol svätého Marka s mnohými umeleckými vzácnosťami aj z Konstantinopolu. Áno, Konštantín bol dedo Adama Opela, kráľa Aut. Netáraj, Truhlík, to nemá s Opelom vôbec nič spoločné. Kedysi tu žilo veľa maliarov chrobákov. Najznámejší z nich bol Rafael Agrapa. Tak to on vynašiel tú pálenku. Tamto je slávna kanálová opera, kde spieval aj známy lúčny koník Boccellini. A to je ten, čo mal rád tortellini. Cappuccino a karamba. Čo to znamená, Ferdo? Zaspieva vám maestro Ferdinando. Bella Italia, nádherou nás víta. Gondola nás nesie vodou. Bella Venecia, stratená ilúzia. Vinára sa všere za loďkou. Mandolíny tichý hlas je dôkazom lásky k mojej Gwendolíne. Bella Italia, vrátime sa späť, toto je šťastia svet. Bravo! To je Bella Italia, vrátime sa späť, toto je šťastia svet. Veľmi dojemné, krásne. Namiesto krásnych slov o láske snívame o chutnej kváske. Ale tu sa podáva niečo iné. To sú varené špagáty? To je po taliansky uspenina však. Bene. Vynikajúce, lepšie ako krupičná kaša. Ako sa to volá? To je talianske národné jedlo, dlhé rezance, špagety. Špachtleky. Tieto žlté šnúročky budú moje obľúbené jedlo. Veď na názve nezáleží, keď šnúročka dovnútra beží. Ja musím si ich namotať, ak si ich chcem do úst dať. Trúhlík ošpagetovaný. A Ferdo má na antenkách fúzi. Pomôžem ti, neboj sa, tých rezancov zbavím ťa. To nie sú chutné špagety, ale lepkavé špagáty. Iba nie špagetto. Špagety, palety, dva vpravo, dve vľavo. Nech robím, čo len chcem, vždy len sieť upletiem. Takže takto u vás jedia chrobáky špagety, úžasné? Nevedia, ako sa to správne je. Naučia sa. Už je neskoro, musíme sa poponáhľať, lebo nám zatvoria galérie. Avanti, avanti. Ja nemám rád galérie. Poďme. Gigante. Enormo. Paletto. A Michelangelo maľoval aj futbalistov. Ale choď, to je tá Monika Líza. Ako sa volá tá Líza? Krásne a pôsobivé.
Myslím, že bude zo mňa maliar. Nemusím sa zlostiť s hudbou. Musím si preštudovať tú techniku. Počkajte na truhlíka. Je stále pri obrazu. Poďme, truhlík. Tak toto by som zvládol aj ja. Signore truhlík, avanti, avanti. Budem slávny maliar. Ruky, cuky, hop, sarasa. Rembrandt von struhli. Von struhli či do truhli, to je otázka. No, nie je až také ľahké stať sa slávnym maliarom. Model si sedí a maliar musí stáť. No, tak čo spravím? A budem sa venovať modernému umeniu. Ale aj tak musím stáť. Rozdiel je iba v tom, že nemusím dávať pozor na ťahy štecom a nemusím robiť tenučké čiarky, ale aj čiariská. A používať štetky a aj valčeky. A supermoderný maliar môže maľovať ako chce a čo chce. A vymýšľa si nové techniky. To je úžasné. Áno. Farbový lev. A myš máš technika. Hurá, to je ono. Symfónia v žltom. Som slávny umelec, som veľký. No tak, truhlík, zobud sa. Ak budeš takto chrápať, tak nás prevrátiš aj s gondolou. Zaspať v múzeu, tak to som ešte naozaj nezažil. Čo sa stalo? Kde som? Čo som? Kto som? Čo chcete? Kto ste? Počuj, ty si pretrhol kábel, alebo čo? Spamätaj sa, prosím ťa. Našli sme ťa omdletého pred obrazom toho Aspikasa. No, už si spomínam. Objavil som v sebe talent veľkého umelca maliara. Bol som ako Rembrandt, Brando, Brandy, Brenda, Brandu. Som slávny maliar, pravý maliar, ľavý maliar. Prepáčte, prosím, ale my umelci maliari sme takí temperamentní. Podľa tejto knihy sa naučíte maľovať. Zo srdca vám ďakujem, Francesca, ste milá, ale netreba. Mňa v múzeu poboskala múza Víla. Šikovnosť a zručnosť i dobré nápady do hlavy mi vbila. A tak jedného dňa budú v múzeu visieť i moje obrazy. Oleje, krémy, octy a potom sa dočkám pocty. Známe námestie svätého Marka s krdľami holubov, ktoré neodlietajú, lebo sú ťažké. Milé vtáky. Čo tu postávate, nič nám nedávate? Čo si myslíte, že sme to talianská kúzli krmiť vtáky? Hej, ty máš na hlave hrozienka, jedno mi daj. Hej, potvora, hež, hež, ja ti dám hrozienka, ty bezosivé. Buongiorno, signorina, pekne vás tu vítam. Hej, Ferdo, pavúk, poďte sem. Pozrite sa, aký hrdina je na tomto pamätníku. No, to je Emilio Lambrusco, kniža B. mravcov, ktoré bojovali proti mravcolevom. Videl som o ňom film Porážka pri Monte Termito. Vy ste si objednali let Bzuko Airom? Áno. Tí sú presní. Áno, my. Máte tu aj batožinu? Musíme i hneď štartovať, kým sa zotmie, aby sme sa vyhli radarom netopierov. Ako dobre, že nám poslali iný vrtulník aj kapitána, ale sem bol otrasný. Škoda, že sa už musíte vrátiť. Chcela som vám ešte ukázať piazza, tedy Campanilo, Di Lilo a Palazzo a tak ďalej. Musíme ísť späť, tak nám káže česť. Arrivederci, drahá Gwendolina, a šťastný let domov. Francesca, zo srdca ti ďakujeme za všetko. Na budúce prídeš ty k nám, čau. Tie špagety boli molto tutti a molto bene bola si i ty. A šťastnú cestu! Arrivederci! V Benátkach bolo senzačne! Letíme domov! Konečne! Kolega, s ktorým ste sem leteli, hovoril, že sa vám páčili jeho akrobatické kúsky. Mám vám aj ja niečo predviesť. Už žiadne akrobácie! No toto? Čo to tam má? No ale to nie je možné. Truhlík, zobud sa! Však si jej ten obrázok ukradol. Akože? Čože? Kdeže? Myslíš si, že kradnem? Sám som si ho namaľoval. Ja som totiž umelec a nie zlodej. No neviem, ale takým dobrodruhom ako ty len ťažko uverím. Po vzrušujúcom výlete do krásneho Talianska zavládlo na lúke i v lese ticho. Ak pravda nerátame chrápanie truhlíka a ňucháča.
Ostatní sedeli na lavičke pred Ferdovým domčekom a snívali. Viete o čom? O chutných talianských špagetách. Skvelé kúsky, Ferdo, báječný Ferdo, predviedol nám. V slovenskom znení účinkovali Martin Zatovič, Peter Rúfus, Zuzana Kapráliková, Matej Landl, Ivan Vojtek, Jan Kroner, Jan Tréger, Peter Marcin, Jozef Švoňavský, Monika Hilmerová a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo ZG Production. Spolupracovali Zuzana Gumbírová, Anna Nedelčevová, Jan Došek, Tomáš Krchlík, Peter Slivka, Elena Strapková, Zoja Rajčoková a Juliana Ďulišová.